I have a feeling. Am I dead or am I leaving? Mind so crashed, out of space. Can't even look into your face. Sometimes there are just questions. No one seems to have suggestions. Dreams are lost, nothing's worth. Can see you away, candle window. 10:30 ráno, prší. 12:15 prší. Prší, len sa leje, mačička sa z okna smeje. Aha. Prší. Jedna hodina, ešte stále prší. Tu a každý deň papáme, sme mali pasta party. Kto pozeral Paťové video, tak to už pozná. 1:25 môžem vyhlasiť, že ešte stále prší. Rusi dokážu všetko. Čaute, varím si sečkou polievku. No. A tu vám budú vajíčka. Tieto. A môžem vám povedať jednoznačne, ešte stále prší. Ako ste si možno všimli, už neprší, iba kročí. Je 5 hodín po obede a konečne môžem povedať, neprší. Našiel som uja. Uja. Ha, ha, ha. Tí chudáci majú matiku. Ale ne, robím si prdel. Dneska sú v Prešove v divadle. Žijeme náš kemp. Tu nabývame. Za tým karavanom. Nie v tom karavane. No je kemp. Tam vzadu je surf klub. Áno, tam. A tá vlajka červená s bielými prúžkami znamená, že odklad na neurčito. A keď ju zvesia dole, zapískajú a dajú dole, tak máme minimálne pol hodiny, dokedy bude prvý možný štart. Niečo sa už rozpúkava. Tam ide nejaká lodička. Tí možno nás za chvíľu vyženú na vodu, ale zatiaľ nie. A potom sa uvidí. Až dneska majú tí chudáci matiku. Môžem vám povedať, že všetci zanechali po sebe čistú pláž, iba Taliani sráčky.